Za vysokou účasťou na oslavách Dňa detí v Levoči v prvú júnovú nedeľu je určite viacero faktorov, no tým významným je skladba programu. Ten v kooperácii s mestom Levoča, mestským kultúrnym strediskom i technickými službami zabezpečoval hlavný organizátor Centru voľného času, ktorému sa doň podarilo angažovať vychádzajúcu reperskú hviezdičku Lil Ash občianskym menom Ashley Šípošová, ktorá o pár dní bude mať ešte len 10 rokov. Lil Ash na koncert do Levoče tentoraz výnimočne doviezla jej mamka, ktorá nahradila svojho manžela a ako prezradila ich najmladšia dcera Ashley, podedila reperské gény svojho tatka. Máma po manželovi, čiže po svojom otcovi a takisto po svojom strýkovi. Môj tatino repoval a vlastne on si vytvoril repovacie štúdio a ja som to chcela skúsiť a keď som to skúsila, tak mi to proste išlo a táto kvôli mne urobil všetko, aby som mohla byť tu, kde práve teraz stojím. Ona tú hudbu už mala v krvi a chcela mať len pesničku na YouTube, to bolo celé, nebol to žiadny projekt. Dokázala sa tráfať do bytov, do kopakov, vedela to vychytať a zrazu je tu, no. Všetko začalo prvým videoklipom so skladbou Najmladšia, ktorý uzrel svetlo sveta koncom októbra 2020 a za necelý rok a 3/4 má na internete viac ako 2 milióny 700 tisíc zhliadnutí. V domácom štúdiu nahrávané, vlastnými prostriedkami urobený videoklip, mužom zmastrovaný a daný len pre jej radosť na YouTube. A to, že z toho vzniklo to, čo vzniklo, ju to len nadchlo a drží sa toho. Tatino a môj bratranec Tiborko pomáhali mi vlastne poskladať prvú pesničku Najmladšia. Sme začali nahrávať u nás doma a vlastne potom už pomalinky som začala nahrávať v La Family, kde je vlastne Patrick Rivier a Matej Straka. Keďže Ashley je na teraz štvrtáčkou v základnej škole, musí sklbiť školské povinnosti s hudobnými vystúpeniami, ktoré sú obvykle počas víkendov a dní voľna. Musím stíhať aj školu, aj repovať, aj baviť sa trocha a proste takto. A ja zatiaľ stíham a baví ma to strašne. Ide trošku pomalšie, ale má povinnosti, takže idem do školy, naučím sa, zabavím sa, dojdem domov a začnem si púšťať hudbu, repovať a potom začnem si robiť domáce úlohy a takéto veci. To, že Lil Ash sa cíti na pódiu medzi svojimi obdivovateľmi, ktorých bolo v Levoči neúrekom, ako ryba vo vode, dokazujú aj naše zábery z jej vystúpenia na Deň detí. My sme sa tomu tešili, teda hlavne malá sa tomu tešila. 10 minút pred tým, než mala vystúpiť, chytila stres, trému, ale ona je proste showmenka od malička. Zbadá kameru, zbadá foťák a je to iné dieťa. Ono to bol asi môj najväčší koncert, akože najväčší, najlepší veľký koncert. Proste bola som strašne šťastná. A strašne obrovská radosť, keď vidím, koľko ľudí ma má rado a koľko ľuďom môžem vyčariť úsmev na tvári. A proste pre mňa to je úplne také, že wow. Kto to je tá Lil Ash? Lil Ash je detská reperka. Dobre repuje, aj keď je neviem koľko má rokov, ale na to, že je taká malá. Poznáš tie texty na spameť? Áno. Nie všetky. A o čom spieva v svojich textoch? Že najmladšia reperka na Slovensku. Vystúpenie v Levoči, ktoré doslova hypnotizovalo deti od 6 rokov až po tínedžerov, chytilo za srdce aj dospelých, a to skladbou Mami. Bolo to ku dňu matiek minulý rok. Ten text sa písal dlho a ťažko, nakoľko načapala nás s tatinom, jak sme to začali akože vytvárať. To malo byť prekvapenie pre moju mamu a aj tak sme ho pritom potrebovali, lebo to je deň matiek, to musí rozhodovať mama. Tak sme to teda povedali mame a mama nám s tým pomohla. Vychádzajúca hudobná hviezdička uznáva svojich reperských kolegov Rytmusa, Ega, Kaliho, Simu, no najmä Separa, s ktorým už má aj spoločnú skladbu a videoklip. Ono to bolo úplne že perfektné, lebo ja som normálne nevedela dýchať, keď som sa s ním stretla a proste som bola úplne šťastná a happy. Ona na ňo nedá dopustiť a počúva ho non-stop, pozná všetky jeho texty. Je pravda, keď bola menšie, vyrastala na Sime, ale Separ je Separ. Aké máš ty sny svoje životné? Môj najväčší sen je mať feed s Nicki Minaj a moje sny sú také, že po koncertoch, po svete chodiť a takéto veci.
Ja chcem mať strašne veľa zážitkov. Počas tohto ročného leta bude kultúra dobiehať zameškané 2 roky a na všetkých umelcov čaká náročné leto plné vystúpení, Lil Ash nevynímajúc. 11. ideme do Prahy na koncert, je tam na festivale. 25. máme ďalší koncert, takže začína sa to rozbiehať a Mala sa tomu teší a Mala si to hlavne užíva. Lil Ash teda prajeme úspešné nielen nasledujúce leto, ale aj ďalšie roky a veríme, že na koncerte v Levoči sa s ňou ešte niekedy stretneme.